Čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska idem do Marianky a tu máte zase vlog a teraz idem do tej Marianky. A dneska je zase tak klasicky pekne, no nie klasicky, ale no proste pekne. Tak som zase išla von. Musím si tu postaviť plot. Teraz ideme sem. A no ešte chvíľu a budeme v tej Marianke. Dneska je tak fajn teplo. To vlastne teta to beží, no. Nevadí. Teraz vám budem natáčať chvíľu toto, kým prejde taký ujo, lebo aby som nedostala ban za to, že točím cudzie tváre bez dovolenia. OK, len tie môžem, lebo tie sú otočené chrbtom, takže je v pohode. Tak, už vládzem. No, ma boli koleno. Takže tak. Trošku mám natočiť. Dobre. Ideme. Ak to počujete taký zvuk, tak to vtáky, no áno, vtáky. V tom za chvíľu budeme. Je to tam celkom dobré, aby som povedala. Tak už som tam dlho nebola. Tak uvidíme, či sa niečo zmenilo alebo nie. Uvidíme. Len trochu blbo držím ten mobil, lebo ja mám kryt na mobil. No, takže sa mi to tak blbo drží. Dosť blbo. No, tak čo sa dá robiť? Pekne si tu vykračujeme. Trochu vám to priblížim. No, tu máme kopec. Ja tu mám aj kolobežku, ale teraz mi ju nesie. Lebo samozrejme by som sa asi strepala s kolobežkou. Takže tak. Ideme. Ma hrozne boli koleno, lebo ja mám trochu bolavé koleno, tak mi boli. Ideme. Takáto pekná obloha. A za 10 lajkov bude ďalší takýto vlog. Alebo viete čo, za 2 lajky, lebo neverím, že dáte 10. Takže za 2 lajky bude viac takýchto vlogov, keď niekam pôjdem. No, tu je už takáto pekná lavička. Môžete vidieť. Také moc to asi nevidíte, ale tak no. Takéto pekné domčeky tu máme. Ja samozrejme iba na chvíľu som vám ich ukázala, lebo chápete? A keď nechápete, tak sa mi nechce vysvetľovať, takže sorry. Tak čo tu máme? Ešte nie sme úplne v Marianke, ale v tom za chvíľu budeme. Máme toto, čo tu máme? Lavičku. Láska vystrica Marianka. Láska matky. Neviem, či ma počujete, ale tu je takáto krásna voda. Idem trochu nižšie, aby ste viac videli. Krása. No, už za chvíľu sme tam. Je to krásne.
Nice ľudia, nice. Tu je také mini les. Idem trochu sem vyššie. Tuto som momentálne. Tento. Aj tu. Cesta vedie do lesa. Aj tu. Keby som mala na výber, tak idem tu. Ľudia tam teraz nebudem rozprávať, lebo tam musí byť ticho.